Ale dá sa poľovať aj bez zbrane. Viete ako? Zoberiete kameň, nasypete naň korenie a skriete sa za krík. Zajac príde, ovonia kameň, kýchne a rozbije si hlavu. Ešte mám taký polovnícky, no, polovnícky. Príde 80-ročný detko k lekárovi na kontrolu a lekár sa pýta, ako sa má. On hovorí, celkom dobre. Predstavte si, mám takú 30-ročnú manželku, čaká dieťa. Lekár mu hovorí, počujete, mám taký príbeh, poviem vám. Môj kamarát je polovník a šiel na polovačku. Sedel na takom posede, prišiel nádherný jeleň, vybral flintu a zistil, že omylom si zobral dážnik roztržitý. Tak len tak zo srandy namieril, povedal bum a jeleň padol mŕtvy. A detko, jo, čo, tak ale to nikto iný musel vystreliť. A lekár hovorí, no to som vám práve chcel povedať.